Dobrý deň, ľudia, občania. Ja som Jožo Mores. Dovolte krátku spomienku. V 89. som išiel okolo hlavy Lenina s ostatnými študentami na prvej demonstrácii v 89. Strašne sme sa báli a ľudia odvracali pohľady. Paradoxne jediný človek, ktorý nám tlieskal, bol náš učiteľ MRH, Medzinárodného robotníckeho hnutia komunizmu. Ten jediný tlieskal. Nikto nebol nútený, aby sme tam išli. Nikto nebol prehováraný, oblbnutý, šiel som tam sám z vlastnej vôle. Ak dnes niekto tvrdí niečo iné, tak klame. Išli sme tam preto, aby sme získali slobodu. Aj sme ju získali. Slobodu podnikať, cestovať, hovoriť nahlas v krčmach, aj na verejnosti, to, čo sme si mysleli. Ale mám pocit, že postupne sme tú slobodu vymenili za pohodlie. Pohodlie nerozmýšľať, pohodlie skloniť hlavu pred nadriadenými, pohodlie v obývačkách pred televízormi plnými hlúpych seriálov. Toto pohodlie nás zožralo, takmer nás zožralo. A až vražda dvoch mladých ľudí, ktorí obidvaja by mohli byť mojimi deťmi, čo ma dosť zaráža, pretože ja sa cítim ako ich rovesník. Ja mám stále tu 25 a neviem si to predstaviť, že by som bol v tej situácii ako Janko a Martina. Až vražda nás musela vyťahnuť z toho pohodlia, aby sme si uvedomili, že sme ako žaby v tom príslovečnom hrnci, ktorý nás postupne viac a viac varí, až by nás uvaril úplne. Až by sme zabudli, čo to je sloboda. Ale tá sloboda, to je aj zodpovednosť. Rozhodovať sám za seba, za svoju rodinu, neveriť každému somárovi, čo vám povie, čo vám nakúka. To je sloboda. Sloboda je aj vedieť sa sám o seba postarať, nenatrčať paprče voči štátu. Pomáhať slabým. Sloboda je náročná na prežívanie. Sloboda je ťažká, je nepohodlná. Pohodlie je o mnoho pohodlnejšie. No a táto sloboda, ktorá nám tak pomaly utekala, až sme sa teda, dúfam, spamätali, tak teraz si uvedomujeme, že niekto nás trošku manipuloval. Jednak sami sme sa manipulovali tu v hlave, ale aj tí, ktorým sme verili, politici v úvodzovkách, tak tí nás desika viedli. Myslím, že tí, čo sme tu, sme sa spamätali, ale koľko ľudí sedí doma v pohodlí svojich obývačiek, v papučiach. Tí hore, nemyslím pána Boha, lebo len tomu treba veriť, nie politikom, politikov treba kontrolovať. Nezabúdajte na to. Verí sa len pánu Bohu, alebo priateľovi, láske, priateľom, nie politikom. Politik, ktorý sa dostane k moci, je okamžite nedôveryhodný. Treba ho kontrolovať. Tak títo politici zabudli na jednu vec, že my sme ich zamestnávatelia. Vy, ja. Ja ich zamestnávam. Ja zamestnávam politikov. Aj vy zamestnávate politikov. Oni sú neni nad nami, oni sú pod nami. A ja konštatujem ako ich zamestnávateľ hrubé porušenie pracovnej povinnosti. Máte výstrahu, politici. Toto je hrubé porušenie vašej pracovnej povinnosti. Nasledovať bude iba výpoveď. Takže pozor na to, politici, a ľudia, vydržte aj ďalej. Ahoj.